Ani nie, že vyhraté buly, pretože ten puk sa od Juraja Mikuša nedostal. Buly vyhral Zecinger, ale Mirošata perfektnou zadovkou uvoľnil Hosu a konečne prekonaný rakúsky brankár. Ale to je úloha aj tých hráčov, tých krídiel, zbierať tie puky, lebo center nie vždy dokáže vyhrať buly čisto na beka. Oni tam štartujú, to sú jasne dohodnuté pokyny, oni tam štartujú, posúvajú to buď na beka, alebo získavajú puky. Už je to o čosi veselšie, podarila sa nám pomerne rýchla odpoveď, minútu a 13 sekúnd sme prehrávali o 2 góly. Juraj Mikuš, útočník Mikuš si to našliapol popred našu bránku. Potom puk stratil, tak to je práca pre obrannú dvojicu Mikuš Švarný. Mikuš. Pekná akcia našich, aj zakončená strelou, tentoraz od Ružičku, po ktorej sa ešte Šatan s Mikušom snažili dorážať, ale Penker im to nedovolil. Nevyrazil puk pred seba. Včera sme mali jasne návrh pred bránkami, aj teraz dôležité, aby tam už ďalší štartoval. Keď sa ten puk neodrazí, je buly, máme pásmo, môžeme ísť do tlaku. Výborná robota od Radivojeviča, získal puk, len tá prihrávka neprešla až k Surovému. Sersen zastavil Rotera. Puk sa odrazil späť k Rakúšanom. Rotter v súboji zovrel puk. Hra prerušená. Sa pozeráme na tohto rakúskeho mladíka. Pomerne mladý tým zobral na ten úvod prípravy Bill Gilligan. Množstvo svojich klubových zverencov z Grácu. Aj keď treba povedať, že už bývalí, pretože vlani s Grácom ako víťazom základnej časti stroskotal vo štvrťfinále. No a teraz sa mu konečnou stalo semifinále. Ani jeden finálový prienik, znamená, že už nie je trénerom tohto rakúskeho týmu. Budeme hrať presilovku po akcii Marcela Hosu, ktorý ešte mohol zakončiť. Naši jednoznačne zvýšili obrátky po druhom rakúskom góle. A celkom kúskuje, lebo po tom gole naši vidieť, že pridali, znova sa nakopli a skôr to nahráva Rakúšanom do kara, že sa to takto kúskuje, ale verím, že táto presilová je už úplne rozbehne náš tým, že to zvládne. Filip Lakos už sedí na trestnej lavici a Ivana Baranku v našej prvej presilovkovú formácii naradí Dominik Graňák, zatiaľ čo my sme sledovali dôvod našej hry v početnej prevahe. Graňák a jeho pokus, ktorý nedorazil do bránky Radivojevič. Paintner odpálil puk. Lašák sa s ním pohral, aj s pukom, aj s Paintnerom. Respektíve tam už bol Kaspic, áno, Rakúšania okamžite prestriedali, keď sa im podarilo na chvíľku sa oslobodiť. Opäť príležitosť pre Graňáka, ale Penkerov parádny zákrok lápačkou. Dve dobré situácie v tej úvodnej polminúte sme mali. Začalo to touto strelou Dominika Graňáka. Tu na pre nášho streľajúceho beka nemusí byť ani tvrdá strela. To úplne stačí, keď to letí, keď tam stojí ten hráč a branko tam odvádza parádnu robotu. Je tam silný na nohách, nedostane sa na zem, cloní, doráža. A to bola situácia, stačilo len doraziť, no stihli to zahasiť. Už tam máme kombinovanú druhú presilovkovú zostavu, pretože v tejto chýba Cibák, keď v tej prvej Baranka. A tu nastredoval Sersen. Aj v tejto formácii hráme s jediným obrancom, z prvej zostavy zostal na ľade Ružička, ktorému tieto zápasy, ale aj tie duely s Fínmi vyslovene chutili.
bol vo veľkej a stále je vo veľkej hernej pohode. Persen, Ružička, vytiahol k sebe Rakúšana Oberkofflera. Persen to nedostal na strelu z voleja, Ružička už áno, bol tam teč rakúskych hráčov. Puk stále nie je pod kontrolou Rakúšanov, Ružička môže páliť, krásne zavesil, vyrovnané 2-2, gól Štefan Ružička, parádna strela. Zdá sa, že opäť nachádzame kanoniera, aspoň v príprave, to tak platí. Ale aj vidieť, že sa to hrá na toho Štefana Ružičku, zostal aj s prvou presilovkou formáciou, zostal aj s druhou, je pravák. Keď bek šikovný, naši chlapci sú šikovní, dokáže to potiahnuť tam tie modrej, natiahnuť braňacích hráčov. Ide to krížom na Štefana, buď na volej, alebo na takúto strelu a on má také ruky zlatúčke, že dokáže to drabiť. Nie je o čom, takýto vinkel rado sa dívať. Sedí mu tá pozícia obrancu aj na presilovkovej zostave, keď tam zostáva, pretože medzi našimi obrancami momentálne nemáme praváka a preto ho tam tréner zrejme ponechal aj na druhú časť tejto presilovky a spravil veľmi dobre. Prihrávka pre Marcela Hosu, ten má dnes teda bilanciu 1-1. Na konci 37. minúty sme vyrovnali stav zápasu na 2-2 a už je to čosi veselšie. To je prianie, Andrej, aby sme dosiahli kontaktný gól. Naši ešte prekročili a všetko sa to nemusí ešte skončiť. Strieľal Juraj Mikuš. Puk je stále v hre. Príležitosť pre Marcela Hosu. Švarný a jeho krásny gól! 3-2 pre Slovensko. Dokonalý obrat z hore. Ale nie. Postavenie útočiaceho hráča v brankovisku nám berie radosť a Ivanovi Švarnému takisto. Neviem, však ale pri tej strele vystúpil z toho brankoviska. Jedine, že by v tom veľkom hurhaji, ktorý tu zavládol a v tom radostnom ošiali, ktorý zavládol po vyrovnávajúcom gole, Pištu Ružičku, zanikol už skorší hvízd rozhodcov. Ale takto rozbehnutý slovenský tím sa nemusí obávať o výsledok. Ružička to robil veľmi dobre, Lišiacky nastreloval puk do brankoviska, tam číhal na svoju šancu Surový. Aký obrat zrazu vo výkone našich reprezentantov. Teraz vidíme, áno, že Juraj bol v brankovisku a v momente, keď si ho Penker vytlačil, prišlo to zakončenie. Myslím, že správne rozhodnutie. Áno, áno. Nemôžeme vyčítať ani pol slova rozhodcom, že boli úzkoprsí, lebo neboli. Veľmi dobre to posúdili. V tej rýchlosti sa to tak nejaví a človek, keď má takto možnosť si to pozrieť druhýkrát, tak aj uzná. Si zoberte tú pozíciu rozhodcu, musí sa rozhodnúť v momente, to musí vidieť. A myslím, že Andrej, viacerým rozhodcom teraz tvoje slova znejú.